Zastavte sa! Keď budete robiť, čo vám povieme, nič sa vám nestane. Po únosu civilního letadla v krajine, kde sú únosy bežnou vecou. Ak spáchate teroristický čin, máte vládu na kolenách a to nikdy nepríjmeme. Odvedlo maskované komando rukojmí do kolumbijské džungle. V krajine sa nič podobné predtým nestalo. Tam na ne čekalo skutečné peklo. Je veľmi jednoduché tam zomrieť. Ja, pozrite, zabite ma a pochovajte. Najprv ma budú musieť zabiť, aby som ťa tu nechal. Je to rana, ktorá bude po celý môj život otvorená. Každá bodka je jeden deň tu. Únos letu 9463. Ve středu ve 20 hodin na CS History.